Dobre, tak pomená to ľudia, pomená to. Jak počkaj, neotvoril som ešte náhodou niečo, nie? Či sa mi to zdá? OK, dobre, máme všetko. Pomená to. Stats? I don't know, kam, asi to nemá zmysel dávať stats. Asi to nemá zmysel. Pomená to ľudia, pomená to. Garantovaný tento. Garantovaný pek. Neviem ani kto tam je, ale Brazília, Romarinho, Taliska, Banega ešte, Argentina je fajn. Jo. Jo, to je asi tak všetko, nie? Čo tam chceš? Proste brazilskú vlajku alebo argentínsku vlajku, I guess, by som chcel vidieť. Tak, dobre, ale nebude. Nebude, bude to nejaký Egypčan alebo dačo také. Čo som povedal? Privolal som si Egypčana do peku, let's go! Škoda, že nemohame celah, no. Proste Egypčan. Egypčan a jasné, že je to Egypčan, kámo. To je tuším jediný Egypčan v tom celom sklade, nie? Ja som to doslova privolal. Doslova som to proste privolal, že bude tam Egypčan, tak tam bol Egypčan. Myslím, že on je jediný Egypčan v tomto peku, v tomto sklade, nie? Čiže si to idem overiť. Jop, presne tak. Ja som si doslova privolal Egypčana do peku. Egypčan. Egypťan sa hovorí? No tak sorry.